Inflácia a vojnový konflikt poriadne zatriasol aj akciovými trhmi a mnohí sa obávajú o osud svojich investícií. Je teda dôvod byť znepokojený, prípadne utekať do banky? To všetko zodpovie Michal Lehuta, analytik Všeobecnej úverovej banky. Dobrý deň. Dobrý deň. Akciové trhy vždy citlivo reagujú na takéto krízy, vojny. A aké je aktuálne dianie? Vidíme tie dopady už pomerne výrazné. Európske akcie už sa znížili oproti maximu z januára o viac ako 20%. Americké o zhruba 10%. Tam je to menej aj preto, že tie Spojené štáty sú menej vystavené tým rizikám spojeným s dodávkami energií ako Európa, ktorá je oveľa závislejšia. Spojené štáty už sú vlastne energeticky sebestačné, tam sa ťaží veľa ropy a plynu. Zhruba 10% majú Slováci odložených v podielových fondoch. Čo s nimi? Máme nejakým spôsobom meniť investičné stratégie? Ak naozaj teraz v súčasnosti nepotrebujeme nevyhnutne nejaké peniaze navyše, tak nemá zmysel tie investície predávať. A naopak, teraz je to príležitosť. Sice majú menšiu hodnotu, ale do budúcnosti majú potenciál rastu. Ono spolu s tým, ako tá vojna sa potom bude blížiť ku koncu, či už skôr alebo neskôr, tak tí investori dostanú také uistenie, že tie firmy aj štáty, tá aktivita v nich už bude znova rásť a tým pádom budú rásť aj ich príjmy. Firmy už hlásia, že zlato sa pomaly vypredáva. Je teraz vhodný čas na kupovanie zlata? Áno, zlato už narástlo nad 2000 dolárov za trojskú uncu, to už je blízko historického maxima. Ale tam treba vždy treba zvážiť to, že v tej dnešnej cene už sú započítané ako keby všetky tie očakávania do budúcnosti. Že ak má niekto silný názor, že tá situácia sa ešte výrazne bude zhoršovať, čo už teda si azda ťažko predstaviť, tak ten môže zašpekulovať na to zlato. Na druhú stranu, ak by sa potom začala situácia ukludňovať, tak to zlato môže aj klesnúť. Videli sme to napríklad v čase začiatku pandémie. Zlato vystrelilo, ale potom postupným ukludňovaním situácie znova klesalo. Zhruba pred mesiacom aj pol sme sledovali prepady kryptomien. Teraz zase sa tá situácia zlepšila, čo sa asi zrejme tomu bankovému klasickému sektoru nie celkom páči, ako to je teda s kryptomenami. Kryptomeny sú asi najvolatilnejšie, čiže najviac sa hýbu hore-dole. Tam je aj to riziko teda najväčšie toho pohybu oboma smermi. V tomto prípade, keď som sa pozeral na ten vývoj cien Bitcoinu, tak vlastne od začiatku roka je len v miernom poklese, nejak výrazne nereagoval ani jedným, ani druhým smerom. Tam ťažko hovoriť o nejakom vplyve, ale ten vplyv vojny tam je. Napríklad najväčšia kryptomenová burza Coinbase zablokovala tisíce účtov, ktoré považuje za nadviazané na Rusko. Čiže aj takéto riziko tam existuje. Ja som všeobecne voči kryptomenám skôr skeptický, pretože tie sa využívajú často aj na nelegálny obchod, na daňové úniky a spolu s tým, ako keby rastú na význame, čo sa nedá poprieť, tak rastie aj taký odpor tých centrálnych autorít, centrálnych bank alebo vlád, aby tie kryptomeny regulovali. Čiže je veľmi otázne, ako sa ich hodnota bude vyvíjať do budúcnosti. Ako sú na tom v súčasnosti slovenské bankové domy? Hrozí nám niečo v súvislosti s tým, ako sme napríklad mohli sledovať v susedných Čechách, kde bol ran na Sberbanku? Sberbanka je zatvorená. Čo s našimi bankami? Áno, našťastie vlastne u nás už ruské banky nemáme. Teda bola tu Sberbank, ale pred niekoľkými rokmi bola vlastne kúpená. Takže nemusíme zažívať to, čo vlastne zažívajú v Čechách a v Maďarsku, kde fondy na ochranu vkladov vlastne musia vyplácať týchto vkladateľov, aby potom neskôr zasa získali zdroje z tých aktív tejto banky, ktoré buď prevezme iná banka, alebo môže aj štát. V tomto máme tú situáciu lepšiu. Čiastočná expozícia tam je cez materské banky, či už z Nemecka alebo z Talianska, ktoré majú biznis aj na Ukrajine, aj v Rusku. Takže tieto banky môžu v budúcnosti odpisovať časť tých aktív. Ale keď sa pozrieme na tú celkovú expozíciu, pozeral som si čísla bank v Európskej únii, že koľko majú aktív v Rusku, tak to bolo zhruba 100 miliard dolárov. To znie ako veľká suma, ale celkové aktíva tých európskych bank sú 50 miliónov eur, čo znamená, že ten podiel tých ruských expozícií je menší ako 0,2%. Čiže z tohto pohľadu by to pre európsky bankový systém nemal byť veľký problém. Mnoho ľudí si vyberá peniaze z banky v súčasnosti, čerpa svoje úspory, necháva si ich doma pod poduškou, keby dačo.
Ako sa pozeráte na toto? Nemyslím si, že to je rozumné. Vždy je bezpečnejšie mať peniaze v tej banke. My nežijeme na nejakom divokom západe, kde by hrozilo, že tie peniaze zmiznú zrazu. Jedine, keby sme si predstavili nejaký úplne katastrofický scenár tretej svetovej vojny, to by naozaj nemohol fungovať celý európsky platobný systém, aby sme sa nevedeli dostať k tým bezhotovostným službám. Ďakujem vám pekne za informácie. Ďakujem aj ja.